Tak je už buzerant. Už teraz jak prasa v tom grce, kade chodí. Ja, že to povieš, ty práve. Máš väčšou gaz, dneska grcal. 32. No môžeš zo seba spraviť zelené prdel, ale čo? Že 32 cháce vygrcal len takou srandy, ne? Prečo nie? Tá nie. Vieš, koľko vody si vypil? 7,5 litra. Tak čo budem na sucho, alebo Oj. Tak není chvást, tak treba som vodu piť, ne? Ty kokočak, môžeš celú Etiópiu teraz zavodňovať. Môžem ťa ožiť, ty buzerant. Len mu povedz. Jebaný cigáň nakažený. Počkaj, ráno ťa vyberiem na dvor, ťa rozjebem jak rádio. Jaj, bože. Je matka na také, ne? V vode, ty kokot. Čo sa chceš utopiť v blízkej vode? Protipúdové plávať. Max Junior. Čo má hlickáš? 62 rokov. Rokoko. Trafil šemena. Ja som hovoril, že to rozjebeme, ale vy ste ma neposlúchali. Ty si ťa poslúchal, sám to je hlavné. Nechali ste to na mňa. Hlavne ty si sa rozjebal a my máme piču. Ale si vyjebaný, tu si Nejde o to. nakažený, špinavý. Hej, Ujebaná hlava. Nerob ty šašo, poď šmáraný. Kúlený buzerant, čo sa ozýva? 1 hodina, To, tako. 2 minúty. Ty si zúlený budem, pečak, ne? Marek, jebneš mu teraz. Máš 6 kg a Jebni mu. pojebanými botami. Marek tu jeho prehúlenú degulu. Má debule televízor. No? Sa môže dosrať. Dobre, ja už nemám pamäť, chlapci. Havana. Tak sa zapni, poďme spať. Zatra sa to všetko vyrieši. Ty koho Dneska už. Majú prespí, ako medveď do piče z rána. A čo budeme? Na sucho? Kole, poď piť, ne? Dneska ne. Však jakže ne, však už je štvrtok. Počkaj ešte ne. Počkaj ešte, ne? Tak si to myslel, ne? Napríklad. A vieš, nebolo dobre dneska na chate. Netvorí mi brucho. Zelený neger, Greenpeace vyjebaný, zvúlený, ošťaný, osraný, dogrcaný, dosraný. Ešte niečo. Ošťaný som hovoril, že? No. Buzerá tučky nad váhou, všelijakých ogrtaných. Ti dám nadvahu, zežereš ľudí, to je s navijákom, ty buzerá. Víš, tak tú návladu, to tam jebne 100 cm karasa do piče, čo mu kokos vyfajčí. Budeš sa rozložiška, ty buzerá. Marek. No, niečo daj. Tu sa kujebaný, čo si nevieš, čo to na záchore. Na čo budem mieriť, ak nebyl? Jebím ti tomu prosiť, že mu jednu cez papulom do zuboru. More ten tučný buzera najebaný golek. Zobudí ma na do trhu malého sprostého. Hone, hodiť šklpy na bruchu, ty buzera. Daj do neho volačo. Besli ho, zabij ho. Zabij ho bytmi a teraz je slovne. Ja si grgnem, chlapec. Ajajajaj, tu máš kýbel. Choď radšej ďalej. Tu máš kýbel, kámo. Daj sa pretoč. Chlapci, vzdialte sa radšej.